Stojím ešte pevne, aj keď čas sa mi už kráti. Kráčam iba sám a po rovnakej trati, cestou odnikiaľ, čo vedie nikam. Aj keď cieľ sa blíži, stále si len zvykám. Sám seba sa pýtam, či má to vôbec cenu ponáhľať sa nikam do tej prázdnej diaľky, kam sa všetci ženú, prázdno v srdci vlečú. Hľadám odpoveď, prečo ti slzy tečú. Cesty sa mi krížia, hlas sa rozplýva. Už sa viac nebojím, kam ma život vlečie. Hľadám nový západ, preskakujem tiene. Aj keď čas sa míňa, verím, že to zmení. Do prázdna sa žení, pred sebou len ticho. Každý krok je otázka, čo sa vlastne deje. Čo ťa čaká za rohom, kaďaľ vedie cesta. आप क्या बना रहे हो? बेवकूफ बना रहे हो? हाँ लॉन Hľadám nový západ.